Október je tu, Halloween za dverami a vy, milé dámy, už určite premýšľate nad tým, čo si oblečiete na party. Terka, ty si chorá, choď domov. Október je tu, Halloween za dverami a vy, milé dámy, už určite premýšľate nad tým, čo si oblečete na party. Ak sa neviete rozhodnúť, či zvoliť poriadne zlobivý kostým alebo radšej menej výstredný, klasický, ako napríklad kostým ducha či tekvičky, máme pre vás radu na nezaplatenie. Výskumy dokázali, že 71% mužov viac zaujme super sexy outfit. To by to bol povedal. Približne 66% opýtaných si tiež myslí, že Halloween je ten správny čas nájsť jedinú pravú lásku na celý život. Z toho vyplýva, že odev sexy playboy zajačika alebo nevinného anielika môže urobiť viac ako len získať chlapa na jednu noc. Kto vie, akými radami sa riadil Ted Richards z Veľkej Británie, keď si nechal odrezať uška. Ten chce veľmi vyzerať ako papagaj a preto plánuje ďalšiu plastickú operáciu svojho nosa. Papagaj muž si tak už nemusí lámať hlavu nad ďalším sexy kostýmom, on svoju pravú lásku už našiel. V živote každého mladého muža nadíde čas, kedy si začne všímať zmeny na svojom tele. Kočak, ja mám 6 prstov. A taktiež si všíma zmeny na telách dievčat. Mama mu však nič nevysvetlila a on chudáčik ničomu nerozumie, preto mnohokrát siaha po odbornej literatúre, aby mu ozrejmila, čo sa to vlastne deje. Najpopulárnejším zdrojom skúmania tela svojho i toho u opačného pohlavia bol po dlhé 10 ročia časopis Playboy. A pre mnohých mladých mužov bol jeho vydavateľ Hugh Hefner hrdinom. Veď kto by nechcel bývať v luxusnej vile v LA, obklopený sporohodetými slečnami? Ruka hore, gate dole, lenže nikto nie je dokonalý a vysoký vek 89 rokov sa na Hughovi podpísal veľmi nešťastne. Potom, čo celý život ovplyval skvelými nápadmi ako 3 frajerky naraz, rozhodol sa na staré kolena pozmeniť smerovanie Playboya a odstrániť z neho nahotinky. Vary zabudol, že to je ten hlavný dôvod, prečo ľudia Playboy kupujú a čítajú. Dôsledkom bude zrejme aj zrušenie špeciálnych dvojstránok handmade zlepovaných biolepom vášnivých čitateľov. Ostáva len dúfať, že pornostránky ostanú tým, čím sú, ináč tí úbohí mladí muži nebudú mať svoju sexuálnu výchovu a svet sa poženie do záhuby. Dôsledky už teraz môžeme vidieť na imigrantoch. Ronnie Scott Hicks zo štátu Florida má 54 rokov a rozhodol sa nebyť tým vozíčkárom, čo len sedí doma a nadáva na celý svet. Namiesto toho sa rozhodol bojovať a užívať si život plnými dúškami. A to doslovne. Dostal sa totiž do rúk polície po tom, čo ho zadržali jazdiť pod vplyvom alkoholu. Na vozíčku. Ožratého. Na invalidnom vozíčku. Áno, to by sa mu napríklad v Bratislave v živote nestalo. Kým by totiž v týchto dňoch niekam došiel, tak by vytriezvel, znova sa ožral, znova vytriezvel, absolvoval protialkoholické liečenie a furt by ten nový most neprešiel. Oveľa kratší časový úsek ako dostať sa skadekoľvek v Bratislave na ľubovoľné iné miesto v Bratislave trvá napríklad taká cesta na Mars. Logicky si preto ufológovia radšej zvolili cestu na krvavú planetu a konečne nastal ten čas, kedy našli ďalší smerodajný dôkaz, že na Marse predsa kedysi život existoval. A nezistilo sa to počas natáčania Marťana s Maťom Démonom. Podľa dostupných informácií tam dokonca nežili len takí bariaky hlúpi ľudia, radikálni moslimovia alebo kresťania, ale buddhistickí Marťania, ktorých poslanie bolo nájsť vnútorný mier. UFO experti tvrdia, že táto fotka je dostatočným dôkazom, že inteligentný život na Marse kedysi naozaj existoval. NASA sa k tomuto prípadu nechce vyjadriť, lebo si nechce pripustiť, že by niekto iný ako samotná NASA mohol prísť na to, že život na Marse naozaj existoval. Sami ste videli fotku a predsa niekto tam toho Budhu do skaly musel vykraftovať. Názor si teda vytvorte sami a napíšte nám do komentov, či veríte v mimozemský život. To bolo od nás na dnes s Terkou všetko, my vám ďakujeme, že ste nás sledovali a nezabudnite nám napísať do komentu váš názor na mimozemský život a vidíme sa na budúce.